Cast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Hi everyone. So welcome to this special webinar, and this is for the launch of our new coffee, the DXN Civattino Coffee. So we're going to start this webinar now, but before I start, I would like to introduce my special guest and friend, Zuzana, who will be translating from English to Slovak. For all those people from Slovakia, can now be comfortable because this webinar will be in Slovak language too now. And we try to even record this so that we can have them in future. And we are here on Facebook Live too. Okay, now Zuzana, yours. Takže dobrý večer všetkým, alebo dobré ráno. Vítame vás na tomto špeciálnom webinári, ktorý je pri príležitosti uvedenia nového produktu Civattino Coffee na náš trh a trh Európy. Takže vítajte. Naším hosťom, ktorý bude prezentovať, je pán Savera a ja budem tlmočiť do slovenčiny. A zároveň chcem, aby ste vedeli, že robíme záznam z tohto webináru. So, very good morning to everyone. Dobré ráno všetkým. Okay, now before I start, I want to show a short clip from the Hollywood movie, The Bucket List. Okay. Predtým ako začneme, chcem predstaviť krátky spot z jedného filmu hollywoodského. Okay, just watch and enjoy. Takže pozerajte a užívajte si to. What happened? Oh. Okay. Naozaj dobrá. Villagers then collect and process the souls. It is the combination of ingredients and gas. So, if you look at the coffee plant, we see that there is first the flowers that turn into green beans. Keď sa pozrieme na základ tej rastliny, vidíme tam prvé kvety, ktoré sa menia na plody. And then these flowers ripen and they turn red. A zo zelenej farby sa stáva červená, ako dozrievajú. And that's the time they're ready for consumption. A to je čas, keď sú pripravené na užívanie. Now, usually
we collect the beans and then we roast it and make the normal coffee. Obvykle zbierame tie plody a používame ich na prípravu kávy. But here's the secret for the most expensive coffee in the world. Ale tu je to tajomstvo najdrahšej kávy na svete. The civet cat, a special cat found in the South Asian continent, Cibetka, mačkovitá šelma, ktorá pochádza z juhovýchodnej Ázie. they are said to be the choosy pickers of the best cherry beans. Oni sa hovorí, že sú takí prieberčiví a vyberajú si to najlepšie z tých plodov. They pick up the best beans, Vyberú si tie úplne najlepšie and after they are consumed, a potom, čo ich zjedia, this cat's digestive system ich tráviaci systém breaks down the coffee sugars and the amino acids, rozbije tie aminokyseliny a obal celého toho plodu, and aj cukry. these beans are then defecated out after 24 hours. A po 24 hodinách sú tieto plody už natrávané, sú vylúčené. Now, after washing, drying, A po umytí, vysušení, this becomes one of the best beans to make coffee with. sa stávajú tými najlepšími kávovými zrnami. That's the civet cat coffee. A to je tá cibetková káva. Here's the picture of a civet cat. Toto je obrázok cibetky. Okay, this is native to South and Southeast Asia, Ona je doma v južnej a juhovýchodnej Ázii. and that's how the defecation of the coffee beans of the civet cat looks like. A takto vyzerajú tie vylúčené plody kávy. So this is what is collected from the wild, washed, cleaned, processed. A to je to, čo je zberané v divokej prírode. Je to umyté, vysušené a ďalej spracované. Which makes the most expensive coffee in the world called coffee Luwak. A takto sa dostávame k tej najdrahšej káve na svete, ktorá sa volá Luwak. Now let's study a little about the history of the civet coffee. Pozrime sa na históriu cibetkovej kávy. It said that in the early 1700s, the civet coffee was discovered by the Indonesian farmers when they were working on the Dutch coffee plantations. Hovorí sa, že začiatkom 18. storočia bola cibetková káva objavená indonéskými farmármi, ktorí pracovali na holandských kávových plantážach. Since coffee was a prized produce, the Indonesian farmers were not allowed to pick the coffee for their own use. Keďže to boli holandské plantáže, indonéski farmári nesmeli zberať kávu pre vlastné využitie. But the coffee beans were so tempting that these farmers then found another way to pick the coffee beans. Ale tieto kávové zrná boli pre nich tak veľkým pokúšaním, že farmári našli iný spôsob, ako sa k ním dostať. They found that the civets that fed on these coffee beans actually excreted the whole bean out. Zistili, že cibetky, ktoré sa živia týmito kávovými plodmi, ich vlastne celé vylúčia vonku. So they started collecting that. Takže začali to zbierať. And since that was a disgusting thing, the Dutch people did not mind that. A Holandianom to nevadilo. So these beans were then cleaned, roasted, and brewed into a cup of delicious drink, which they call it the civet coffee. A tieto zrná boli následne čistené, sušené, pražené a uvarené, aby bol získaný delikátny a voňavý nápoj. Now, after you get these coffee beans brewed to get an amazing, delicious drink, the farmers found out that this was had an amazing taste and aroma.
potom, čo takto spracovávali tí domáci indonéski farmári tieto kávové plody, zistili, že získavajú veľmi delikátny nápoj úžasnej vône a chuti. Suddenly the demand among the farmers for this coffee started to go high. A dopyt po tejto káve medzi farmármi stúpal. The Dutch who observed this, they also now were interested in this particular coffee. A Holanďania, ktorí toto pozorovali, začali sa tiež zaujímať o túto kávu. Since the beans were fermented by the coffee, by the cat's intake, there definitely was a shortage of supply and the demand was getting high. A vzhľadom na to, že tieto kávové zrná boli fermentované v telách cibetiek, a nebolo jednoduché získať tieto kávové zrná takto predspracované, ten dopyt bol naozaj obrovský. This made this particular type of coffee the most expensive coffee in the world. A tento špeciálny typ kávy sa stal najdrahšou kávou na svete. Now the high demand of this coffee encouraged the producers to capture the civets from the wild, keeping them in cruel and inhuman conditions to increase the yield of the beans. Aby zvýšili produkciu tých plodov, odchytávali cibetky a držali ich v neľudských podmienkách, veľmi krutých, aby získali viacej tých plodov. What was a natural process suddenly became a process of production. A čo bolo predtým prirodzeným procesom, sa stalo výrobným procesom. These cats were now living in a terrible condition. They were in prisons and captivated, given only berries as fruit, and actually were dying in the prisons. Avšak cibetky preukázali, že v takýchto podmienkách neľudských nedokázali dlho prežiť. Boli ako v klietke, vo väzení a často zomierali a preukazovali znaky poranení. So, what's the solution and where do you get your cup of civet coffee? Takže aké je riešenie a kde môžete získať šálku cibetkovej kávy? The best one is to see if you could source a wild civet coffee. Samozrejme, tým najlepším zdrojom je získať tú prirodzenú divokú z divočiny kávu, získanú z prírody. Especially from the locals who actually gather it from a cage-free civet animals. So if you can get that, that's the best option. Samozrejme, to je tá najlepšia verzia, keď môžete získať túto kávu priamo od domorodých kmeňov. The second option is to select coffee without the civets. A tá druhá voľba je získať cibetkovú kávu bez cibetiek. Today, our understanding and knowledge of fermentation has improved so much that we can actually produce the similar coffee without using the civet. A dnešné znalosti procesu fermentácie sú tak veľké, že sme dokázali získať túto takmer cibetkovú kávu aj bez cibetiek. So, what happens if you choose a wild sourced civet coffee? Čo sa deje, keď si zvolíte tú prvú možnosť a máte cibetkovú kávu od cibetiek z prírody? You definitely contribute in the saving of the wild civets. Samozrejme, prispiejete k tomu, že zachováte život cibetkám. But you could also generate a small income to the people the rural communities who live on the excreted beans of the civets. A tiež pomôžete tým lokálnym farmárom, ktorí pracujú denne, aby získali tieto plody od cibetiek. But I'm sure you all understand, having a huge demand, it's not possible for us to only depend on a wild source civet coffee.
Ale asi rozumiete tomu, že vzhľadom na vysoký dopyt nie je možné každému vyhovieť. So here we need a solution too. Takže potrebujeme riešenie číslo 2. Having a civet coffee without the civets. Získať cibetkovú kávu bez cibetiek. And it's now possible to have a non-animal based civet coffee. Takže je možné získať túto cibetkovú kávu aj bez toho živočíšneho základu, procesu. Here the coffee beans are not ingested and expelled by a civet. V tomto prípade kávové zrná nie sú predtrávené a vylúčené cibetkami. And here the product mimics the fine qualities of the civet coffee, especially in terms of its flavor and aroma. A tento výrobok pripomína výborné kvality cibetkovej kávy, najmä čo sa týka chute a arómy. So here DXN introduces to all its members and possible prospects out in the world the first ever DXN civet coffee without the civets. A dnes DXN predstavuje svojim členom v Európe aj na celom svete cibetkovú kávu získanú bez cibetiek. It's called in the Malay the kopi kisar or ground coffee. V malajčine sa volá kopi kisar. It's 100% fermented coffee beans. A sú to 100% fermentované kávové zrná, which are then roasted after fermentation to produce a mild flavor and smooth feel with a satisfying deep pleasant aroma. ktoré sú po fermentácii pražené, aby bola získaná jemná chuť a hladký pocit s hlbokou aromou. It's available in a rough powder form packed in a bottle. Je dostupný hrubozemný prášok, ktorý je vo fľaškách. This semi-grinded powder form of coffee is very much important to get the best aroma and the flavor from the coffee. Tieto čiastočne pomleté kávové zrná vám umožňujú získať skvelú chuť cibetkovej kávy. The dark black color of the coffee assures you that it is filled with its nutrient value. A tmavá farba kávy vám garantuje, že získate tie látky výživné, ktoré sú tam obsiahnuté. So why should somebody make this as a choice among other coffees? Prečo by toto mal byť výber voči ostatným kávam? Well, now the reason we can choose this coffee is that because it's one of the most expensive coffees in the world. Je to jedna z najdrahších káv na svete. And DXN is offering it without any animal cruelty. A DXN ju ponúka bez páchania akékoľvek hrubosti na zvieratách. So DXN Civattino Coffee is an alternative choice for coffee lovers. DXN Cibetková káva je možnosťou pre milovníkov kávy. You'll find it's less in caffeine. Má nižší obsah kofeínu, especially when you compare it with the other instant coffee powder brands in the market. obzvlášť keď to porovnáte s inými druhmi instantnej kávy na trhu. It's also less in calories. A obsahuje aj menej kalórií. Compared to the amount per serving with other premixed coffee and soft drinks in the market. V porovnaní s inými kávami a nealkoholickými nápojmi na trhu. And we have kept it here without sugar or any creamer. A naša káva cibetková je bez pridania cukru a akékoľvek rastlinné náhrady smotany. Just 100% pure fermented coffee beans. Iba 100% fermentované kávové zrná. So how do you prepare this DXN Civattino coffee? Ako pripravíte túto DXN cibetkovú kávu? The best way is to use the DXN espresso kettle. Ten najlepší spôsob je použiť espresso kávovar.
So you need to pour around 400 milliliters of water into the kettle's fixed drum. Nalejte asi 400 ml vody do nádoby, do bubna. Add 8 tablespoons, that's approximately 22 grams of DXN Civattino Coffee into the ingredients funnel. Pridajte do lievika asi 22 gramov cibetkovej kávy. Put back the filled funnel onto the fixed drum. Vložte tento naplnený lievik do nádoby. Close the lid of the kettle and touch mode 2 button. Prikryjte nádobu a stlačte gombík mode 2. Then you can enjoy the mild aroma and smooth taste of your coffee once you hear the beeping sound of the ready mode. Keď budete počuť zvukový signál po ukončení prípravy, potom si môžete pochutnať na káve jemnej arómy a hladkej chute. But you will be wondering, is that the only way we can make the DXN Civattino Coffee? A možno by ste sa čudovali, je toto naozaj jediný spôsob, ako si pripraviť cibetkovú kávu? No, we have another way too. Nie, máme aj iný spôsob. In this graphical representation, from 1 to 5, you see how to make the DXN Civattino Coffee. Na tomto obrázku, grafickom znázornení, v bodoch 1 až 5 môžete vidieť, ako si ju môžete doma pripraviť. So point 1 says put 4 scoops, that's 11 grams of DXN Civattino Coffee into a cup. Takže bod 1, najprv dajte 4 nádobky, asi 11 gramov cibetkovej kávy do šálky. Add 200 milliliters of hot water, that's around 70 degrees Celsius, into the cup. Pridajte 200 ml horúcej vody, asi 70 stupňov Celzia. Leave the coffee soaked for 5 minutes in order to the leaching of the flavors. Nechajte kávu lúhovať asi 5 minút, aby sa uvoľnili arómy a chute. These 5 minutes are very crucial. Týchto 5 minút je veľmi kritických, because these help the flavors and aroma to be released from the locked coffee beans. Pretože umožní, aby chute a arómy sa uvoľnili z uzavretých kávových zrn. After 5 minutes, you can filter it and it's ready to be served. Po 5 minútach môžete prefiltrovať celý nápoj a je pripravený na podávanie. However, DXN has not added any sugar or dairy creamer into it. People have the choice to add sugar or milk powder as they desire. Ako sme už spomenuli, v DXN cibetkovej káve nie je pridaný žiadny cukor ani náhrada smotany, takže je na vás, či si tam ten cukor aj mliečny prášok pridáte. So for the ones who have actually tried the civet coffee, you'll realize that the flavor of this coffee is very, very similar to the original civet coffee. Pre tých, ktorí už predtým pili originálnu cibetkovú kávu, po vypití tej našej si uvedomia, že vôňa aj chuť sú veľmi podobné tej originálnej. This is because of the unique fermentation process with yeast that we were able to achieve this civet coffee. Je to vďaka špeciálnemu fermentačnému procesu, vďaka skvelej technológii, ktorú sme použili. So an ideal choice for people from all walks of life. Táto káva je vhodná pre ľudí rôznych spôsobov života. We all know coffee itself is a healer. Vieme, že káva samotná je takmer liečiteľom. It's rich in antioxidants. Je bohatá na antioxidanty. It relaxes you, acts as a stress buster. Uvoľňuje váš stres. It also stimulates your nervous system, also your metabolism. Stimuluje váš nervový systém a váš metabolizmus. It's very good for your teeth and oral care. Je veľmi dobrá pre vašu starostlivosť o zuby.
It's got enough fatty acids that can help the whole alimentary canal. Napomáha celému traviacemu traktu. So coffee basically is an amazing beverage to be had every day. Káva je skutočný nápoj, ktorý je užitočné užívať každý deň. So I have a small video I'll share you with about the benefits of this coffee, the civet coffee. Mám krátke video, ktoré vám pomôže viac vnímať o výhodách tejto kávy. Okay, let's see the video, okay? Pozrieme si video. Okay. The first one, it protects your teeth. Oh, okay. It protects your teeth. Výhody pitia cibetkovej kávy. Chráni vaše zuby. Okay, so it protects your teeth and keeps it clean. A udržiava ich čisté. It helps you reduce the risk of skin cancer up to 17%. Znižuje riziko rakoviny pokožky o 17%. It can also help in decreasing the risk of diabetes. Môže znížiť riziko diabetu, cukrovky. For it helps to boost metabolism and aid in digestion. Môže povzbudiť metabolizmus a pomáhať tráveniu. So for all those people who want to lose those extra pounds and kilos, Takže here we have 100% fermented coffee. Pre všetkých, ktorí chcú prísť o niekoľko libier, niekoľko kíl, máme túto fermentovanú kávu. Coffee is fantastic, especially after your workout. It can reduce muscle pain and even inflammation by 48%. Káva je skvelá aj po nejakom pracovnom výkone alebo športovom výkone a môže znížiť bolesti svalov až o 48%. Šieste. Coffee can help prevent neurological diseases. Môže pomôcť predchádzať neurologickým chorobám. So here we have an amazing coffee. Takže tu je báječná káva. So for all those people who are on their 2-in-1s and 3-in-1s or cream coffee, takže pre všetkých tých, ktorí pijú 2 v 1, 3 v 1 krémové kávy, I think from tomorrow we launch the DXN Civattino Coffee, and you should grab your bottle first and to try to experience the taste of one of the most expensive coffees in the world. Od zajtra uvádzame na trh cibetkovú kávu DXN a vy môžete získať svoju prvú fľašku a začať si je pitím. And you can do that, Zuzana, with a smile, because this coffee is a cruelty-free coffee. Yeah? A hovorím mi rád, že môžeme to robiť v kľude, pretože táto káva je získaná bez toho, aby sme boli krutí k zvieratám. I think this is one of the most awaited products of DXN, and this will really help the networkers as well as the consumers to experience something different about DXN. Myslím, že toto je naozaj veľmi očakávaný produkt od DXN, pretože je jedinečným na trhu a môže pomôcť všetkým tým, ktorí budujú svoj biznis, aby ponúkali svojim prospektom, svojim členom túto cibetkovú kávu. So thank you so much for your time. Ďakujem za váš čas. So while we finish this presentation, I, Zuzana, and Dasha, we go down to open the new box of the coffee Kisar grounded DXN Civattino Coffee. Takže ako končíme túto prezentáciu, ideme my, Rajesh, Zuzka a Dáša, ideme dole a otvoríme si cibetkovú kávu. Okay, bye-bye. Thank you. Dovidenia, ďakujem.